Ahojte priatelia, dnes trošku netradične, za tmy nemám to moc rád. Vybral som sa na Fatru, teraz som vystúpil z autobusu na Fačkovskom sedle a šlapem hore na kľak. To svetlo je dosť nepríjemné, takže rýchlo to ukončím a potom niečo natočím, keď bude trošku vidno. Ahojte priatelia, tak už sa mi rozvidnelo, hlásim sa vám opäť. Chcel som využiť posledné pekné počasie tohto roku, tak som si vybral hrebeňovku Malej Fatry, aby som si vybral niektorú z túr, ktoré za chvíľu zasype sneh. Nerad chodím po tme, ale jediný autobus, ktorý ide do Fačkovského sedla ráno z Prievidze, je o 5:45, takže som sa tam dostal niečo po 6, ale hovorím, mám asi hodinu za sebou, už je svetlo, takže už je dobre. Prešiel som teraz Reváň, som niečo za polovicou výstupu na kľak, dosť tu hore fúka, tak som si kvôli tomuto videu našiel také pekné závetrie. Ale som rád, lebo vietor by mohol rozfúkať, je tu taká oblačnosť, tak veľké výhľady nebudú. Ale ďalšie dni by malo byť krajšie. Chcel by som to potiahnuť až do útorka, takže uvidím, ako sa mi bude dariť, ako budú fungovať nohy a či predpovede budú sedieť. Takže majte pekný deň. Nachádzam sa v sedle pod skalou, pod kľakom, ale keď tak pozerám z kľaku, dnes nič nebude. Celý v hamle. Myslel som si, že tam bude miez, ale predpokladám, že tam bude poriadna zima. Navyše je ešte veľmi skoro, len niečo po 7. Takže budem šlapať ďalej a nájdem si potom nejaký pekný flek. Už aj takto vyzerá turistický chodník. No priatelia, dostal som sa na horný hrebeň Lučanskej Malej Fatry. Toto je, čo znamená v predpovedi polojasno. Je to 10 km za hodinu. Tak je totálna oblačnosť od 1200 hore. Je to tak 30-40. Konec koncov hrebeň začína veternou. A poviem vám, že pocitovo to je minus 2-3. Ale to nevadí.
vychádzam z chaty Javorina na Martinských holiach. Je to výborné ubytovanie, jedna z chat, ktoré môžem vrelo doporučiť. Aj keď som mal jackpot, lebo na izbe 8 postelovej som bol sám. Len to počasie. Všetky predpovede zlyhali. Hrebeň je mliečny, takže budem mať prechádzku absolútne bez výhľadu, ale snáď teda zasa aktuálne predpovede, že o 10. už to rozfúka. Ahojte priatelia. Som na hrebení Krivánskej Fatry Malej. Opäť
Spásené slnečné počasie vyzerá takto. Pocitovo je tak -2, fúka vietor. Takže mentálne som demotivovaný. No zaostri. Tak.